Milí priatelia, vybehol som si tu na najvyššiu rozhliadňu na Kysuciach vo Vychylovke v mojej rodnej obci, odkiaľ vám chcem len pripomenúť, že už o týždeň v sobotu a v nedeľu bežíme v Krakove 100 km pre Mary's Meals. Ďakujem všetkým tým, ktorí podporili túto našu zbierku a pozývam aj ostatných, ktorí by chceli podporiť tento charitatívny projekt pre deti v chudobných krajinách, aby mohli získať vzdelanie. A našou pomocou je to, že im zabezpečíme jedno teplé jedlo denne v škole v mieste svojho vzdelávania. Teším sa už na to, že aj v Krakove nahrám nejaké to video a potom vám ho pošlem. Takže pekný deň od nás z Vychylovky. Ahojte.